Téma podcastu I Want. Sociálna sieť, ktorá vracia používateľovi kontrolu nad tým, kým sa stáva problém sociálne siete, dnes veľmi dobre vedia, kým sa stávaš. Možno ešte lepšie, než si myslíš. Vedia, čo ťa poháňa. Vedia, čo ťa zastavuje. Vedia, čo ťa rozčuľuje. Vedia, čo ťa núti porovnávať sa s ostatnými. Vedia, čo ťa vťahuje hlbšie do obrazovky. Ale skutočná otázka znie, pre koho tieto poznatky používajú? Pre teba alebo pre seba? Pretože väčšina platformiem nepoužíva tvoje správanie na to, aby ti pomohla stať sa naplnenejším človekom. Používajú ho na to, aby z teba urobili používateľa, ktorý má pre nich väčšiu hodnotu. Používateľa, ktorý zostáva dlhšie, viac kliká, viac reaguje, viac scrolluje, častejšie sa vracia. A časom, ak si nedáš pozor, nestávaš sa tým, čím si sa rozhodol stať. Stávaš sa tým, čo najlepšie funguje pre algoritmus. Stávaš sa verziou seba, ktorú je najľahšie udržať, najľahšie spustiť, najľahšie predať, najľahšie premeniť na pozornosť. A pozornosť je mena sociálnych sietí. Preto už skutočná otázka neznie, čo pozerám, ale na čo ma toto premieňa? Pokrýva obsah, ktorý každý deň konzumujem a tvorím celý môj život. Alebo ma neustále tlačí do jednej jedinej energie. Stále do porovnávania. Stále do dokazovania. Stále do túžby. Stále do reakcie. Stále do hluku. Práve tu vzniká potreba po inom type sociálnej siete. Po sieti, ktorá nepoužíva tvoje správanie iba na to, aby ťa udržala, ale na to, aby ti ukázala zrkadlo. Aby si videl, ktoré energie živíš, ktoré časti života rozvíjaš, ktoré zanedbávaš. A či sa stávaš človekom, ktorý je užitočný algoritmu, alebo človekom, ktorý je naplnený sám sebou. Riešenie, preto som vytvoril iný systém. Systém, ktorý sa nesnaží iba udržať tvoju pozornosť, ale snaží sa ti ukázať, čo tvoja pozornosť buduje. Systém, v ktorom príspevok nie je len ďalší post. Nie je to len fotografia. Nie je to len video, nie je to len status, nie je to len téma. Príspevok sa stáva stopou. Stopou energie, z ktorej tvoríš. Stopou stavu, z ktorého komunikuješ. Stopou toho, čo chceš, aby ostatní cítili, keď ťa uvidia. Preto je každý príspevok označený cez dve úrovne. Prvá úroveň je energia. Druhá úroveň je vibe. Energia ukazuje, z ktorej časti života obsah prichádza. A vibe ukazuje, aký pocit, hodnotu alebo vnímanie tento obsah nesie. Inými slovami, energia hovorí, odkiaľ prichádzaš. Vibe hovorí, ako chceš byť vnímaný. Tak vyzerá jednoducho. Energy lomka vibe. Napríklad to act lomka power. To love lomka gratitude. To express lomka mastery. To perceive lomka insight. Na prvý pohľad to vyzerá ako nový systém tagovania. Ale jeho podstata je oveľa hlbšia, pretože týchto 7 energií spolu pokrýva celý život. To have, to feel, to act, to love, to express, to perceive, to know. Každá z nich predstavuje jednu základnú časť človeka. Jeden aspekt života. Jeden spôsob, akým budujeme identitu. To have je energia istoty. Hovorí o tele, o domove, o peniazoch, o výsledkoch, o statuse, o stabilite, o tom, čo máš, čo buduješ a čo chrániš. Keď zverejňuješ obsah z tejto energie, ukazuješ výsledky, ukazuješ rutinu, ukazuješ pokrok, ukazuješ život, ktorý sa stáva stabilnejším. Môže to byť vibe stability, lojality, prosperity, trpezlivosti, vytrvalosti, kariérneho úspechu, vitality. Je to časť života, ktorá hovorí, budujem základ, vytváram istotu, mám za sebou niečo konkrétne. To feel je energia pocitu. Hovorí o emócii, o atmosfére, o užívaní si, o tele, o príťažlivosti, o spontánnosti, o vnútornom prežívaní života. Keď zverejňuješ obsah z tejto energie, neukazuješ iba to, čo sa stalo. Ukazuješ, ako sa to cítilo. Môže to byť radosť, kreativita, prispôsobivosť, zmyselnosť, plodnosť, pôžitok, sexualita, emocionálna hĺbka. Je to časť života, ktorá hovorí, cítim, prežívam, nechávam život, aby mnou prechádzal. To akt je energia akcie. Hovorí o sile, o disciplíne, o rozhodnutí, o pohybe, o ambícii,
o osobnej sile. Keď zverejňuješ obsah z tejto energie, ukazuješ úsilie, ukazuješ výzvu, ukazuješ sústredenie, ukazuješ okamih, keď nestojíš na mieste. Môže to byť vibe sily, sebadôvery, charizmy, silnej vôle, humoru, líderstva, mentálnej jasnosti. Je to časť života, ktorá hovorí: hýbem sa, preberám zodpovednosť, mám silu konať. To love je energia prepojenia. Hovorí o ľuďoch, o rodine, o partnerovi, o priateľoch, o dôvere, o vďačnosti, o empatii, o uzdravení. Keď zverejňuješ obsah z tejto energie, ukazuješ to, čo ťa spája s ostatnými. Nie iba to, čo máš, ale to, čo zdieľaš. Môže to byť láska, dôvera, uzdravenie, vnútorný pokoj, súcit, prepojenie, odovzdanie sa, vďačnosť, odpustenie. Je to časť života, ktorá hovorí: nie som sám, milujem, patrím, som otvorený voči druhým. To express je energia vyjadrenia. Hovorí o hlase, o pravde, o kreativite, o postoji, o komunikácii, o tom, kým si, keď sa prestaneš skrývať. Keď zverejňuješ obsah z tejto energie, neukazuješ iba obsah. Ukazuješ svoj výraz, svoj pohľad, svoje posolstvo, svoju autentickosť. Môže to byť pravda, zmysel, vyjadrenie, umenie, služba, synchronicita, komunikácia, cnosť, majstrovstvo. Je to časť života, ktorá hovorí: mám hlas, mám čo povedať a stojím si za tým. To perceive je energia vnímania. Hovorí o tom, ako vidíš svet, o intuícii, o vízii, o snoch, o vhľade, o schopnosti všimnúť si to, čo iní možno nevidia. Keď zverejňuješ obsah z tejto energie, nezdieľaš iba informáciu, zdieľaš perspektívu, zdieľaš uhol pohľadu, zdieľaš priestor na premýšľanie. Môže to byť vízia, intuícia, sny, vhľad, vnímanie, pokoj, prenikavosť. Je to časť života, ktorá hovorí: vidím hlbšie, cítim širší obraz, nepozerám sa iba na povrch. To know je energia poznania. Hovorí o múdrosti, o vedomí, o porozumení, o lekciách, o logike, o zmysle. O tom, čo vieš, ale aj o tom, čo si pochopil cez život. Keď zverejňuješ obsah z tejto energie, zdieľaš poznanie, vysvetľuješ, učíš, prepájaš veci, pomáhaš druhým porozumieť. Môže to byť jednota, múdrosť, uvedomenie, inteligencia, porozumenie, zázrak, blaženosť. Je to časť života, ktorá hovorí: rozumiem, učím sa, vidím zmysel a viem ho odovzdať ďalej. Spolu týchto 7 energií vytvára mapu človeka. Nie mapu záujmov, ale mapu života. Pretože ty nie si len niekto, kto má rád šport. Nie si len niekto, kto má rád hudbu. Nie si len niekto, kto má rád biznis. Nie si len niekto, kto má rád cestovanie. Si niekto, kto má telo, emócie, akciu, lásku, hlas, vnímanie, poznanie. A preto sa tento systém nepýta iba, aká je téma tvojho príspevku. Pýta sa, z ktorej časti seba zverejňuješ, ktorú energiu živíš, aký vibe vysielaš, ako chceš, aby ťa ostatní cítili a čo tvoj obsah hovorí o tom, kým sa stávaš. Tu vzniká skutočný rozdiel. Klasické sociálne siete sledujú tvoje správanie, aby predpovedali, na čo klikneš ďalej. Tento systém používa tvoje správanie na to, aby ti ukázal, čo buduješ v sebe. Ak neustále zverejňuješ obsah z jednej energie, stane sa to viditeľné. Ak stále konáš, ale málo kedy cítiš, uvidíš to. Ak sa stále učíš, ale nevyjadruješ sa, uvidíš to. Ak stále miluješ druhých, ale zabudáš na svoju vlastnú istotu, uvidíš to. Ak máš víziu, ale nemáš akciu, uvidíš to. Ak máš akciu, ale nemáš zmysel, uvidíš to. A to nie je odsúdenie. Je to zrkadlo. Zrkadlo, ktoré ti ukazuje, kde si, ktoré energie rozvíjaš, ktoré zanedbávaš a kde sa možno potrebuješ vrátiť k sebe. Preto sa každý príspevok stáva malým signálom. A všetky tieto signály spolu vytvárajú tvoju digitálnu auru. Aura okolo profilovej fotografie nie je ozdoba. Nie je to iba vizuálny efekt. Je to výsledok tvojho správania. Čím viac zverejňuješ z určitej energie, tým dominantnejšia sa tá farba stáva. Ak veľa zverejňuješ z energie akcie, tvoja aura ukazuje akciu. Ak veľa zverejňuješ z energie lásky, tvoja aura ukazuje prepojenie.
Ak veľa zverejňuješ z energie poznania, tvoja aura ukazuje múdrosť. Ak sa vyjadruješ, stáva sa to viditeľné. Ak cítiš, stáva sa to viditeľné. Ak buduješ stabilitu, stáva sa to viditeľné. Ak rozširuješ vnímanie, stáva sa to viditeľné. Tak sa profil stáva niečím viac než len fotografiou. Nie je to iba biografia. Nie je to iba počet sledovateľov. Profil sa stáva mapou identity, psychologickým odtlačkom, vizuálnym zobrazením energie, ktorú človek najčastejšie zdieľa so svetom. A časom môžeš sledovať, ako sa meníš. Možno si bol kedysi najviac v akcii a neskôr si vstúpil do fázy lásky. Možno si bol v poznaní a potom si sa začal viac vyjadrovať. Možno si bol v emócii a potom si začal budovať istotu. Možno si bol vo vízii a potom si sa konečne pohol do konania. To je vývoj, to je zmena, to je identita, ktorá nie je zamrznutá, ale živá. Riešenie však nie je iba v tom, čo zverejňuješ. Riešenie je aj v tom, čo konzumuješ. Preto môžeš obsah filtrovať cez 7 rôznych feedov. Môžeš vstúpiť do to have feedu, keď potrebuješ stabilitu. Keď chceš obsah, ktorý ťa vracia do tela, rutiny, istoty a skutočného života. Môžeš vstúpiť do to feel feedu, keď chceš emóciu, atmosféru, pôžitok, prežívanie. Môžeš vstúpiť do to act feedu, keď potrebuješ pohyb, motiváciu, disciplínu, silu. Môžeš vstúpiť do to love feedu, keď potrebuješ teplo, prepojenie, vďačnosť, ľudskosť. Môžeš vstúpiť do to express feedu, keď chceš hlas, kreativitu, postoj, autentickosť. Môžeš vstúpiť do to perceive feedu, keď chceš vhľad, perspektívu, intuíciu, iný pohľad na veci. Môžeš vstúpiť do to know feedu, keď chceš poznanie, porozumenie, múdrosť, zmysel. To znamená, že feed už nie je nekonečný priestor, v ktorom algoritmus rozhoduje o tvojom stave. Feed sa stáva voľbou. Ty si vyberáš energiu, ktorá ti v tejto chvíli vyhovuje. Ty si vyberáš vibe, v ktorom chceš byť. Ty si vyberáš, aký obsah pustíš do seba. Pretože obsah nie je neutrálny. Obsah s tebou vždy niečo robí. Niekedy ťa zdvihne. Niekedy ťa stiahne dole. Niekedy ťa upokojí. Niekedy ťa rozruší. Niekedy ťa inšpiruje. Niekedy ťa vyčerpá. Niekedy ťa vráti k sebe. Niekedy ťa od seba odvedie ešte ďalej. Preto otázka znie, vyberá tvoj stav algoritmus, alebo si ho vyberáš ty sám. Tento systém vracia túto voľbu používateľovi nie cez zákaz, nie cez kontrolu, nie cez moralizovanie, ale cez vedomie. Cez jednoduchú otázku pred každým príspevkom. Z akej energie toto prichádza? A cez jednoduchú otázku pred každým feedom. V akej energii chcem byť práve teraz? Vtedy sociálna sieť prestáva byť iba miestom na scrollovanie a stáva sa priestorom na seba pozorovanie. Miestom, kde vidíš nielen to, čo máš rád, ale aj to, kým sa stávaš. Nielen to, čo zverejňuješ, ale aj to, akú energiu vysielaš. Nielen to, koho sleduješ, ale aj to, aký vplyv má tento obsah na tvoj život. Preto tento koncept nie je iba nový systém hashtagov. Hashtagy organizovali internet podľa slov. Tento systém organizuje obsah podľa energie, podľa zámeru, podľa pocitu, podľa identity. A práve preto je toto riešenie iné. Pretože sa nesnaží premeniť ťa na používateľa, ktorý má pre platformu väčšiu hodnotu. Snaží sa ti pomôcť vidieť, či sa stávaš človekom, ktorý má väčšiu hodnotu sám pre seba. Či pokrývaš všetky aspekty života. Či si iba v akcii, alebo máš aj lásku. Či iba vieš, alebo sa vieš aj vyjadriť. Či iba cítiš, alebo vieš aj konať. Či iba snívaš, alebo vieš aj budovať. Či iba máš, alebo vieš aj byť. Pretože naplnený život neprichádza z jednej energie. Naplnenie vzniká vtedy, keď sa rôzne časti teba začnú prepájať. Keď istota nezabije emóciu. Keď emócia nezastaví akciu. Keď akcia nezabudne na lásku. Keď láska neutíši pravdu. Keď výraz má zmysel. Keď vnímanie má jasnosť. Keď poznanie nezostane iba v hlave, ale stane sa životom. Preto je toto sociálna sieť, ktorá sa nepýta iba,
čo chceš pozerať, ale v akej energii chceš byť, čo chceš pestovať, ktorú časť života chceš rozvíjať a kým sa stávaš cez všetko, čo tvoríš, zdieľaš a konzumuješ. Pretože skutočná sloboda na internete nie je iba to, že môžeš zverejniť, čo chceš. Skutočná sloboda je vedieť, čo to s tebou robí, vidieť svoju stopu, rozumieť svojej energii a vedome si vybrať, ktorým smerom ideš. To je podstata tohto systému. Nie ďalší feed, nie ďalší hashtag, nie ďalší algoritmus pozornosti, ale zrkadlo, mapa, kompas. Spôsob, ako môže digitálny život znovu slúžiť skutočnému životu. A spôsob, ako sa používateľ nestane iba tým, čo vyhovuje platforme, ale tým, čím sa sám rozhodne stať.